Podľa Biblie existujú 3 jasné znamenia, ktoré predpovedajú návrat Pána a dnes sa naplňajú pred našimi očami. Prvé, časté katastrofy. Pán Ježiš povedal: povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Budú hladomory a zemetrasenia na mnohých miestach. Matúš 24, 7, 8. A presne to dnes vidíme. Vojny sa šíria, konflikt na Ukrajine pokračuje, napätie na Blízkom východe rastie. Následky pandémie pretrvávajú, zemetrasenia, povodne a suchá prichádzajú jedno za druhým. Podnebie je nestále, raz extrémne horúčavý, inokedy krupobytie a sneh. Extrémne počasie sa stáva bežným javom. Ako povedal Ježiš, to všetko je len začiatok bolestí. Druh znamenia na nebi, Zjavenie 6.12 hovorí: slnko zčernelo a mesiac bol ako krv. V posledných rokoch sme boli svedkami tzv. Krvavých mesiacov a zriedkavých zatmení slnka. Nie sú to len náhodné prírodné javy, ale znamenia, ktoré nám pripomínajú, že čas sa naplňa. Tretie, ochladnutie viery. Ježiš povedal: pre rozmnoženie neprávosti vychladne láska mnohých. Matúš 24.12. Dnes mnohé spoločenstvá strácajú duchovnú horlivosť. Kázne sú bez života. Veriaci sa nechávajú zvádzať svetom. Niektorí lídri hľadajú viac moc než Boha. Láska k Bohu ochladzuje. A to je jedno z najzreteľnejších znamení jeho návratu. To všetko nám hovorí: Pán je blízko, ale si pripravený? Biblia varuje, že tí, ktorí nie sú pripravení, budú čeliť veľkej skúške. Dnes však Boh stále volá a dáva čas milosti. Ak sa chceš duchovne pripraviť na Pánov návrat, napíš amen a pridaj sa k nášmu bezplatnému biblickému a modlitebnému spoločenstvu. Kňaz sa bude modliť za všetkých členov, prinesie vaše mená pred oltár a bude prosiť o milosrdenstvo a ochranu pre vás i vaše rodiny.